Vykoš! Ivan! Ty si zrazil posledného dinosaura. Keď som bol malý, mal som 3 fázy života. Prvá bola, keď som vyzliekal sestrine bábiky, druhá bola, keď som sa zalúbil do Mustangov a tretia tá je teraz, keď si chcem uloviť vlastného Mustanga a povoziť na ňom svoju vlastnú bábiku. Zdravím všetkých kavičkárov, ktorí trávia voľný čas v obchodných centrách pri kavičke a cigaretkách. Ja som sa dneska rozhodol, že sa vydám na prechádzku do lesa aj s Adamom Studeničom. A aj s jeho 300 koňmi. Ah!